Dlho trvá Nitra, kým sa dostane do oblúka, ale Belikov. Trénera Irača ako gestikuluje. Belikov! To bola štvrtá trafená trojka z 9 pokusov, tam platí to, čo som spomínal. Belikov, ten si zalieta. Už ho dostúpil vid, ale Belikov! Sú súperov. Belikov! Zvezda, Budućnost Podgorica, Galatasaray Istanbul, Maďarsko. Kikpe. Krásna prihrávka na Underwood. No Atwood tentokrát nepresne. Belikov doskočil a ide do rýchleho protiútoku. A dokaz. Zdiel 8 bodov do svojich rúk hráči Nitry. Belikov. Jones. Hlava Beliková, lopta. Temer 5 minút. Druhého polčasu ešte neskorovali na... Či tak po útočnom doskoku v ich pozícii Belikov. Podol mu ju posunúť až teraz zdvojený. Dobre, cut aj druhý. A končí to sme. Vyrovnáva na 2-2. Na opačnej strane. Ide, tak sa nejak extrémne netlačí. Krásna prihrávka. Underwood. Belikov. A Belikov tu. Jones. Bránený McKitnom, následne Bolek. Jones individuálne prenikal a skvelé. Hadzuje na Urbana, ten vie vystreliť za 3 body, teraz čakal Belikov. Dneska to Kenny mu naozaj lieta, ale... Zápasy, ktoré sa začali. A prečo sa chce stať vlastne tým profi basketbalistom? Čo iné, Foltín, Belikov, je o trojka a tá kon... Možno, že... Naďalej obrovský. Teraz Belikov získava loptu. Len u 8. levická strata. Belikov má voľnú pozíciu. V strede 6. Ale bol... Belikov. Opäť voľná pozícia. Pekný pohyb lopty. Obrana. Treba vydržať celých 24 sekúnd. Belikov páli a trafa trochu. Rozdiel. Manko Nitry, ktorá si teraz dokázal loptu. Výborný pohyb lopty od hráčov Nitry. Regland, Belikov, je o trojka Ikpe, ale prišlo tam výborné zdvojenie od Stevanoviča nakoniec. Underwood proti Stevensonovi, stál Underwood, Belikov, voľná trojka. Belikov. Za 3 body. Underwood. Belikov za 3. Belikov. A Lopin skúral na tým z tej spodnej časti predu. Tak Nitra. Prvýkrát od začiatku stretnutia môže. Vypichnutá lopta, opäť Belikov na trojkovom oblúku. Belikov. Strelca funguje. Krásna Stupený, vidíme, že Medford aj podľa dobe na palubovke. Keďže inú možnosť, vlastne pravidlá. Víťaznú premiéru, Belikov, Regland. Ten bol nakoniec. V tomto dueli moc nepadajú. Výborná prihrávka od Belikova. Jones bude páliť za 3 body a dá. Tak to je nádherná akcia. A ešte keď to zakončí, ale na druhej strane taký. Nitrania strátili loptu, vidíme, či to prievidza pod. Tam pred sebou však príliš veľa obrany. A Belikov s krásnym... Že zaslúžené, že tie výkony Medforda neboli také. Využíva v priemere viac než 7 z nich, teda 47%. Krásny blok Belikova. A toto sú kroky. Znovu na úrovni 15 bodov. Takže Nitra vyhráva 22-21. Bailey opäť sa snaží individuálnou akciou prekonať Belikova. Solčanský robí priestor. Pantriánsky klub bývalého mládežníckeho reprezentanta.
Belik. Japsi pomôže napokon so Smithom, tak nie. Higgins na Volárika. Ten sa pokúšal prihrať pod kôž, ale našiel iba ruku. Diel je naďalej obrovský. Teraz Belikov získava loptu. Nakoniec dostával Volárik, McKeithen. Chcel si teraz od superov vypýtať faul.